Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Vitajte pri sledovaní dialogov na ZVTV. Dnešným mojím hosťom je Roman Michalko. A samozrejme, ako vždy, budeme hovoriť o aktuálnych otázkach. Vítaj v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. No, zhodnúť nejakým spôsobom január a daj takú prognozu na február, ale na začiatku by ma zaujímalo úplne konkrétne, ako si vysvetľovať tú krízu na Ukrajine? Lebo o tom sa dosť hovorí. No, dobre, keď si dala takto, tak poviem, je to inak paradoxné. Absolutná väčšina ľudí, keď sa mnou hovorí, tak rieši domácu politiku, ale teraz mi hlavne po tých tanečkoch, ktoré tu na Heger & Komp robí, prvýkrát bola bezpečnostná rada, druhýkrát vojnová hystéria, všetko strašné, tak normálne ľudia sa boja. Boja sa, že naozaj niečo nebezpečné hrozí. A ono sa to nedá celkom vylúčiť, ale ja osobne to nepredpokladám. Ja totiž čítam veci v istom kontexte a ja samozrejme sledujem aj ruskú tlač. Mám kamarátov, ktorí sa tomu dlhodobo a systematicky venujú, ako František Škvrna, známy to analytik, ale aj mnohí iní ľudia, čítam Brana Fabriho a tak ďalej. A mám aj ruských, a hlavne si ešte pamätám, takže vlastne keby sme mali povedať, o čo sa hrá, tak hrá sa o to, že ja hovorím, že fenomén Olympiády Peking, lebo taký, čo si troška lepšie pamätajú. V 2009 sa tam tiež... V 2008 bol v lete v Peking a vtedy istý vyšinutý diktátor Saakašvili v podstate chcel sceliť územie. On sa dostal teda po tej revolúcii farebnej k moci a Gruzínsko malo 3 odštiepenecké republiky, Adžarsko, Južné Osetsko a Abcházsko. Ešte v roku 91 tam boli v podstate také, a nie že masové nepokoje, ale doslova tam také rôzne polovojenské bojúvky masakrovali a vyháňali tých ľudí, tých, ktorí nechceli byť zrazu Gruzíncami, ktorí etnicky úplne nikdy s tým nemali nič. No ale tam bol taký akože bývalý dizident, extrémny nacionalista, volal sa Zviad Gamsachurdia. A ten začal v podstate robiť takú politiku, že oni vyhlásili samostatnosť a odmietali zvrchovanosť. Sám Zviad Gamsachurdia sa nakoniec rozhodol so všetkými, bol úplný akože psanec, skončil ako vyhnanec, niekde skrýval sa v horách prezident a tam bol aj zastrelený samými Gruzíncami. No ale dedičstvo toho ostalo. Za Ševarnádzeho sa tieto veci zmrazili a nechali sa tak. No a keď prišiel Saakašvili k moci, tak prvé čo vie, tak pod pásom tankov zmasakroval adžarskú samosprávu, alebo teda autonómiu a utopili v krvi. A vtedy samozrejme, to je demokratický diktátor, takže to je všetko v poriadku. Niečo ako humanitné... Demokratický diktátor. Humanitné vojsko. Nie, humanitné bombardovanie. Alebo mierové zbranie. Áno. Takže vtedy to bolo všetko a bolo to možno iba preto, lebo Adžarsko je úplne na hranici s Tureckom a nemá žiadnu hranicu s Ruskou federáciou. Ale Južné Osetsko a Abcházsko majú. Tam vlastne, keď boli v tom 90. tie incidenty, tak Rusi boli ako mierové zbory, mierové vojska a mali teda garantovať bezpečnosť týchto ľudí. No, oni potom vyhlásili referenda, tam cez 95% a dokonca 99% bolo za odtrhnutie a oni majú teda občianstvo tých ako keby neuznaných republik, uznáva ich Ruská federácia, uznáva ich Nikaragua, ešte tu Vanuatu a ešte nejaké ostrovy. Ale to je súvis s olympiádou. A súvis s olympiádou bol v tom, že v roku 2008 si povedal Saakašvili, že teraz všetci sa pozerajú na olympiádu a ja keď urobím to, čo som bol v Adžarsku, tak mi to vyjde. Začal ostreľovať Schinvali a chcel obsadiť to územie a utopiť to v krvi. No lenže tí ľudia mali aj dvojité štátne občianstvo, okrem toho južného osetského, mali aj ruské. A Putin si nemohol dovoliť nechať zmasakrovať tisíce, 10 000 ruských občanov. No tak jednoducho použila sa dohoda o
v podstate obrane a on teda išiel k Tbilisi, všetko to jednoducho vyčistil. Jasne dal najavo, že takéto sa mu nebude akože tolerovať a skončilo to, ako skončilo. Tá neskutočná miera demagogie, lží, čo išla z našich médií, je úplne šialená, ale takto to bolo. A dneska je situácia taká, že keďže sú tie republiky Abcházsko a Južné Osetsko neuznané, ale nie sú súčasťou Gruzínska, tak on je neintegrovateľný do NATO. Na bukurešťanskom samite Saakašvili vykrikoval, že chce ísť do NATO a Merkelová povedal, dobre, ale iba v prípade, ak teda si to vyriešiš, vyriešiš tak, že buď ich uznáš a OK, bude Gruzínsko také bez týchto dvoch, alebo jednoducho nebudeme. Tam je totiž klauzula, tuším, 5. článok o solidarite a určite Európa sa nebude ťahať za prsty s Ruskou federáciou kvôli nejakému bláznovi Saakašvilimu. A tento istý model, presne tento istý model v čase olympiády, takisto chcel Zelenský. Zelenský bol šašo, aj my máme jedného šaša. Jeden náš bol premiér, ich je prezident. V podstate hral v nejakom sitcome. Už tie ako spôsoby, akým vyjadruje, ako už tá verbálna tieto, akože mimika a tak. No úplne akože blázon. Ale však v poriadku, z absolútneho zúfalstva, lebo Porošenko to je taký, že slovenský Kiska, tak ten úplne, že zlyhal, tak zvolili si jeho. A jemu niekto povedal, že teraz je fajn sceliť to územie, minimálne ano, Luhansko. Luhansk a Donetsk. A teraz, keď pôjdeš, bude to v pohode. A začali teraz zbrojiť a tak ďalej. On fatálne zlyháva, fatálne stráca popularitu. Ešte chcel robiť takú vtipnú vec, že chcel zatknúť svojho predchodcu Porošenka a obvinil ho z vlasti zrady. Obvinenie je, aj bol vyšetrovaný, ale nezatkli ho, nedali do kolúsky. Tam by svoje zlyhanie mohol na neho, že pozrite sa, to je ten vlasti zradca a tak. No a samozrejme Ruská federácia urobila ani to neskúšaj. A samozrejme dala armádu, dala vojska a Putin v podstate jasne povedal. Na svoje územie dala. Na svoje územie, ale tesne pri hraniciach k tým Donetskej a Luhanskej. A nech vás nenapadne ísť a začať tam strieľať a masakrovať a poslať Rusom tanky. Lebo títo ľudia, 90% z nich má dvojité štátne občianstvo a vnútropoliticky je nemožné, aby Ruská federácia nechala bez problémov masakrovať svojich občanov. Takže toto je. A samozrejme, popri tom začali strašné tanečky, akí sú strašne agresívni, arogantní, neviem čo všetko. A v podstate robia sa také blbosti, že ide sa do Kataru Blinkena, že katarský blink do Európy. Úplne absurdné. Toto sa vôbec aj nedá. Je tu Nord Stream 2, ktorá sa má pustiť. Ale celé je to aj o Nord Streame. Nord Stream, som myslela, zatiaľ, že pekne objasniš, lebo úplne, katerský plyn, ale bol skvapalnený. No, skvapalnený, však inak nedá sa cez. No. Ten nemá šancu. Hlavne Nemecko na tom strašne trpí, lebo Nemecko v čase, kedy prvýkrát tam boli zelení vo vláde s CDU, tak bola akože strašne nepremyslená, hlúpy záväzok, že tam točne do roku 23, alebo kedy zastavia všetky viad atomky. Teraz musia nahrať iný mix a to je jedine plynové, no, ktorý je tiež stream, fosílny, ale a presne, no tak budú mať blackouty, hej? Akože nie sú tak prepojené siete a my nemáme toľko, aby sme Nemecku túto, čiže... A myslíš, že sa to môže fakt stať? Ja neviem, akože tá nová ministerka zahraničia vecí, šéfka zelených, ako nevyzerá celkom príčetná a vôbec ako zelený na dôležitých... Jožka Fischer bol ešte ako tak, ale tam to radikálne krídlo. Ale ako, no teraz oni by to mohli skúsiť. Zelená Európa, presne, to bude tak hrozné. Tak by som povedal, keby to naozaj chceli urobiť, tak okrem toho, že stopia mnohomiliardovú investíciu do Nord Stream 2, tak v podstate spôsobia vlastne kolaps nemeckej ekonomiky, tak si myslím, že to asi to nedotiahnu. Je to také len hranie. Každopádne, Nord Stream je v podstate skolaudovaný, pripravený a čaká sa na to tlačítko, aby išlo. Rusi samozrejme teraz majú na zásobník ešte nenaplnené, tak môžu to dávať, ale keby oni potrebujú to tiež predať. Hej. Akože tam sa nedá, že plyn prestanem, že zapnem. Buď to spálim, alebo jednoducho tom niekomu pošlem. No, takže ja si myslím, že minimálne Francúzsko, Nemecko, Taliansko nemá záujem na eskalovanie napätia. Chcú dohoda, dokonca Merkelová niekedy povedala ešte tesne, keď bol Krím, že no však dobre, tak
jasné, že Ruská federácia sa z Krymu nestiahne, tak skúsme to nejak dohodnúť, tak oni nech uznajú Kosovo, my uznáme Krym. No strašné, teraz ten viceadmirál to povedal niečo podobné. Sulík to povedal a už je preč. Sulík ešte nie je preč, ale Šimečka, či ne Šimečka, Mikloš odišiel od neho za takúto strašnú zradu. Takže a samozrejme Ďuriš Nikolsonová mu poriadne akože naklada. V poriadku, za realistický postoj. No ale teraz, aby bolo jasné, o čo sa tu hrá? Hrá sa o to, že Zelenský dostal posledné varovanie. Nech neskúša ísť Saakašviliho modelom. Mm-hmm. Jednoducho nie. A ešte jedna vec. Lavrov jednoznačne povedal, že od Štepeneckej republiky nemieni nikdy Ruská federácia anektovať. Oni budú tam ako nejaké budú si žiť svoje malý životik. Presne tak, ale, a to je to podstatné, pokiaľ to tak bude, tak základný geopolitický cieľ Ruska je zabezpečený, lebo nikto Ukrajinu s týmito republikami, ktoré nemajú, nepríjme do NATO. A im to stačí, hej? Takisto ako nikto Gruzinsko nepríjme do NATO, lebo nikto si nebude chcieť ťahať prsty s Ruskom kvôli nejakým dvom bláznivým republikám. A naopak robia veľmi také zaujímavé vec, že oni im dávajú zbrane. My im teraz bedákame, že NAT chce mať 2% HDP na obranu. Ukrajinci, tí chudobní Ukrajinci majú 6. Keď im teraz budú dávať zbrane Američania a toto tak budú 7, 8, 9, no a potom príde nejaký cross default, štátna, ona povedia, dobre, viete čo, vy máte 3200 štátnych podnikov, no tak jasné, že to nemáte ako zaplatiť. No tak dobre, celé vaše... Tisíce našich. Ani viac, lebo to majú nízke. Akože tak dajte nám 80% akcií tých podnikov a sme si kvít, hej. Ako, je to úplne strašné. Cieľ je to spôsob, jasný. Jasné. Takže... ľutujem Ukrajincov, že majú takého blázna na čele. Stali sa hračkou v rukách veľmocí. Je to podlé, ale je to cynické. Taká je politika. Už viac ako milión ľudí odtiaľ odišlo. A jasné, teda sa ráta s tým, že budú niektorý... chodiť, áno, že aj k nám budú chodiť. Ako Európa, to vidíš? No tak pravdu povediac, ten model je asi taký, že... naši lekári do Nemecka, do Česka a ukrajinsky na Slovensko. Máme obrovský problém so sestrami. Je to kultúrne blízke, nie sú to moslimovia, nie sú to nejakí títo. Čiže ako v zásade s Ukrajincami až tak veľký problém nie je. Tie nejaké mafiánske skupiny, to je 90-ky. Teraz chodia tu buď murári, alebo teda... Teraz som vyšla z výťahu, ale niečo hovorím murári. Čiže ako jedné povedané, ak by... Ukrajinci iba mali byť migranti, tak to nič katastrofálne nebude. A Európa dokonca chce, Polsko má obrovskú diasporu ukrajinskú. A tak oni milujú chodiť do Polska. Presne tak. No, no dobre, poďme do našej, áno, do našej súčasnosti. Január. No, u nás január išiel v znamení dvoch nejakých zásadných vecí. Jedna bolo zmluva DCI, teda o tom pobyte vojsk plus minus. Samozrejme, nespríčetná organizácia, nechcem hovoriť to, čo už iste hovorili mnohí iní, tá zmluva je absolútne nevýhodná, strácame suverenitu, sú tam šialené veci, hej. Zrejme aj Drgonec, kde kto o tom hovoril. Ale ti také hrozienka. Základné veci, hrozienka sú tie, že v podstate jurisdikcia na našom území je do 3 rokov mimo, teda urobí akúkoľvek zločin, tak naše vyšetrovacie orgány môžu byť maximálne, ak to uznajú za vhodné, informované. Okrem tých takých šialných vecí, že nemajú colné veci, môžu bez... Dobre, toto všetko je jasné. Vieme. Ja som myslela skôr také veci, ktoré nás môžu ohrozovať ako našu suverenitu. Je to precedens. Pani prezidentka jasné. Hovorí, že nikdy sme neboli slobodnejšie, ako sme teraz. Ako inak. Teraz je nám podstate... geniálne. Ale mne ide o ten vzdušný priestor, lebo viem, ako som trpela, hej. Keď Dzurinda jednoducho otvoril to nebo. Toto je nič, my sme ešte neboli vtedy v Európskej, v NATO. Tak... A teraz v pohode, tak táto kolaborantská vláda urobí, čo sa len dá. Oni majú minimálne na dvoch základniach v Sliači a na kuchyni akože formálne, teoreticky je taký platonický nezáväzný prísľub, že dajú 100 alebo 105 miliónov na letiska, nakoniec to bude len 25 miliónov. A nie je to vôbec v zmluve. A že teda budú tam muničné sklady, budú tam hangáry, neviem čo všetko. To, čo Slovenská republika a Slovenská armáda nepotrebuje. A samozrejme tí ľudia, ktorí tam budú mať osobitný takmer diplomatický status. V podstate sú to základne, nebude sa to možno presne volať základne NATO, základne EU, ale de facto to bude tak. No a samozrejme môžu vzniknúť veci, ja som hovoril o takých ťažkých precedensov z rozkoše, keď už nevedeli, čo Američania, tak mali taký vtip, že podlietali pod lanovku
A raz im to nevyšlo a bolo nejakých 40 mŕtvych, keď v Taliansku. A v pohode, tí ľudia neboli súdení v Taliansku, ale odlifrovali ich pekne do oného. V Naokinave sa stalo, že znásilnili nejakú Japonku, 100-tisícové demonstrácie. Boh vie, čo bude. Môže nejaký konvoj ísť, zraziť nejaký autobus s deckami. Pritom sami vypúšťajú Američania, že bojaci sú nadrogovaní. Jasné. Často. A nebudú skrátka pod našou jurisdikciou. Hej? Čiže toto je ako vec, ktorá im sa strašne vypomstí. Asi väčšina ľudí nechce základne, de facto to budú.